fotku, nefoť ma, no čo si takto ešte z boku, aj som to a všetko. Nefotím ťa. Tak to vypni okamžite. Točím ako drž v Čechách. Ale si krásna. Každý na... Čo by si chcel? No, dobre, to máš. A takto som ja skončil ako spolujazdec. Čo už človek najrobí. Aspoň keby som mal takú ťapku, no. Na budúce. Rubica predbieha, no. Ty, inak ma oprelo do sedačky. Jasné.